Čaute, tu Elroky, zdravím všetkých swagerov a swagerky. Dúfam, že ma dobre počujete. Fúka vietor. Pozerajte sa po okolí, jak to tu vyzerá. Kamera má potom sa. No, som tu ja. A to iba tak sme natočili vlog, lebo už dávno nebol. Teraz vyskúšame jeden trik, zatiaľ, čaute. Ak som sa pustil do ľavy, som sa troška vybláznil. Takže dúfam, že sa vám tento vlog... Ešte raz. Čaute, to bol iba takto Čaute, som tu zás. Toto bolo iba tak pre vybláznenie. Už to hovorím normálne. A dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Tak áno, zanechajte like, ak nie dislike, koment. Tí, ktorí sú noví, tak odber. Aha, čo tam pláve. Pozrite sa. Neviem, či to budete vidieť, ale asi nie. Jedte na to. Swaggy! Čaute, tu je pokračovanie vlogu, čo som pred chvíľou točil. Našiel som tu niečo na zemi. Také oranžové Gogomen TV, to asi bol Gogouš. Pozdravujem Goga ináč. On ma ešte nepozná, ja jeho osobne, ale to nevadí. Ideme pozrieť vodopády. Potom vám ešte ukážem jeden dom, kde by ste určite chceli bývať, ale tu pri vodopadu nebudem rozprávať, lebo nebudete počuť. Zas som tu ja, tak za chvíľu pôjdeme pozrieť domček, zatiaľ čaute. Už som späť, už sme tu a tu je aj tabuľa ináč. Koniec nových zámkov, takže ja, ukážem vám ten vodopad z tejto strany. Počkajte, neviem či ho uvidíte. Čakajte. Ešte chvíľu. Áno, uvidíte ho, dúfam. To je tá chatrč. A tu je ten dom, čo som chcel ukázať, ale tak veľmi ho nepriblížim, lebo tam stojí chlapík. Na streche niečo opravuje. A to je taká troška oranžová. Gogome. A sú tam aj havovia. Tak sa môžete pozrieť. Autičko. Aha. No, takže, aj tam je domček. No, takže dúfam, že sa vám aj tento vlog páčil. A dúfam, že sa nenahnevate, že je tak amatérsky nahratý. Tak, čaute. Havo pod mostom. Dobre, čaute. Swaggy!